prvej videorecenzii. Moje meno je Martin Bagel, tuto ovocný kolega je Lukáš Beňo a chystá sa vám predstaviť najdrahší a najnovší fotorámik na svete. Áno, je to iPad 2. Dobre, Lukáš, povedz nám, čo obsahuje, aké železo vo vnútri iPad 2. Hej, jasné. iPad 2 obsahuje procesor 3D ARM, ktorý vyrába pre ňo Samsung. Apple si ho premenoval na tzv. A5 procesor. V konečnom hľadisku je to dvojjadro, ktoré má na sebe umiestnené aj grafický čip. Počkaj, dvojjadro? Áno, práve. Je prečo to dvojjadro v mobilný procesor. Nepýtaj sa ma prečo, ale asi každý už dnes používateľ iPhoneu alebo prvého iPadu vidí ten trend tých aplikácií, že užívateľia čoraz viac chcú a kupujú si graficky náročnejšie aplikácie a aplikácie, ktoré sú náročnejšie na výpočtový výkon. A práve preto asi možno to druhé jadro by sa tam zišlo a bolo by tam dobre, tak preto sa pre ňo Apple rozhodol. Je to jadro s taktom 860 MHz, ak sa nemýlim, a obsahuje v sebe grafický čip, ktorý zvláda dosť náročné vykreslovanie. Áno. Pamäť. Akú má pamäť. Integrovaná pamäť. Čo sa týka rámky, je tam 512 MB rámky. S tým, že všetky veci, čo sa týkajú iOS typu multitasking, využíva plnohodnotne túto pamäť, ale pamäť sekundárna, čo sa týka ukladania aplikácií, fotografií, videí a hudby, je otriedovaná podľa sumy prístroja od 16 GB po 64 GB. Dobre, vidíme, že je skutočne veľký. Je to 10 palcová obrazovka? Necelých 10 palcov, 19 palcov. Čiže dá sa povedať, že je to asi najväčší fotorák na svete. Dá sa povedať, hej. Akurát nevýhoda práve toho displeja, hoď je to dotykový krásny displej. Nie je to retina, že? Nie je to retina. Sám si užívateľom iPhone 4 a priznaj, že retina je proste menší zázrak, čo sa týka ceny, ale aj výkonu. Voči AMOLEDu sa samozrejme nemôže nejako... Dobre, prečo nie je retina? Prečo nie je retina? Si zober, aké rozlíšenie má tvoj iPhone. Netuším. Je to niečo okolo 800 pixelov na dĺžku. To znamená, že si zober, že pri takomto zariadení by to bolo niečo okolo 2400 pixelov na dĺžku. A povedz mi, má cenu tam dávať to dvojjadro, ako náhle by už išlo o retinu? Ja neviem, ne som inžinier Apple. Samozrejme, ale tam už treba dostatočný výkon, to znamená, že tá retina by asi bola nezvládnutelná. Dobre, koľko stojí táto placka? Táto placka vyjde na americkom trhu cenovo od $500, presne $499 za 16-gigový Wi-Fi variant. Čiže 500 eur, hej? To bude. Áno, presne, na Slovensku už sú dostupné ceny. Slovenský distribútor ho bude predávať za približne 500 eur, 499 eur. Dobre. Lukáš, pozri, ja tu mám inú hračku, najväčší mobilný telefón na svete. A je to Samsung Galaxy Tab. To je to niečo, čo chce byť konkurentom, hej? Chce byť konkurentom, aj keď dá sa povedať, že mierí do trošku iného segmentu trhu ako iPad však. Čo sa týka hardwareovej konfigurácie, tá je veľmi podobná. Obsahuje to ARM procesor, ktorý je taktovaný na 1 GHz, 512 MB vnútornej pamäte a 16 GB internej pamäte, ktorú vieš používať. Je rozšíriteľná tá interná pamäť? Pretože Apple je známy tým, že každý jeho produkt nie je rozšíriteľný. No to je veľká chyba kábelčných produktov. Je rozšíriteľná akúkoľvek microSD kartu alebo SDHC do 32 GB. Čiže vieš reálne tu mať skutočne to znamená, všetko, čo máš doma, všetky dokumenty. To znamená 48 GB, dá sa povedať, hej, dokopy. Hej, určite. Hej. Operačný systém, je tam predinštalovaný Android 2.2, čiže Froyo. Čakáme na trojku, vidíme, čo ukáže však. A aký je displej? Displej len 7 palcový proti tomuto, aj keď ja by som to vôbec nebral ako nevýhodu. Hej, jasné, samozrejme. Aký to je typ displeja? Typ displeja je kapacitný samozrejme, s konkrétnym menom Gorilla Glass. Mm-hmm. Nie je to ten Samsung gradský známy. Hej. Super AMOLED. Jasné. Vyrábať Super AMOLED do tohoto zariadenia by bolo asi trošku riskantný krok, čo sa týka peňazí a hlavne pre užívateľov. Legendy vecem, čo tam máš za foťák?
A Apple dodnes dňa nepovedal presne konfiguráciu fotoaparátu ani čipu na fotoaparáte. Jediné, čo viem ti presne povedať, že to vie natočiť video 720p HD a pri 30 snímkoch za sekundu fotoaparát Mac. Ale ako náhle si zoberiete fotku z takéhoto iPadu a ako náhle si zoberiete fotku z iPhone, tak iPhone 4 myslím, tak jednoznačne uvidíte dosť veľký sklz, čo sa týka kvality. Je vidieť, že Apple šetril po stránke fotoaparátu, pretože tunak ten fotoaparát ani len nepostačuje na také momentky alebo na takéto relaxačné fotenie. Jeho hlavným určením skôr toho fotoaparátu bolo pre aplikáciu FaceTime. To je to, čo si môžete len vy s jablkami medzi sebou volať. Áno, my jablčky si veľmi rádi spolu voláme pomocou FaceTime. Takže bez ovocinárov si môže telefonovať zadarmo cez Wi-Fi. Presne. No také niečo tu chýba, že? Poďme teraz v stave predinštalovanom. Čo dostaneš, keď otvoríš balenie? Čo dostanem? Dostanem plnohodnotný operačný systém iOS. Miesto iOS v svojom základe nesie všetky základné črty, ktoré poznáte z ktorého jablčného iOS produktu. To znamená, ovláda to multitasking, vie vám to prechádzať, vie vám to čítať vaše e-maily, máte tu pohodlný kalendár, natočíte s tým video atď. Poznámky. Dobre, ostatné aplikácie samozrejme sú možné... Keď to zapnem, viem si prečítať dokument, doc. A samozrejme. Ako prílohu z e-mailu si ho vieš prečítať. Viem editovať? Editovať ho nevieš. Neviem editovať. Takže si musím kúpiť niečo však. Samozrejme, musím si niečo zaobstarať. Takže musím už zaplatiť za registráciu na Apple Store, že? S tým Apple počíta, pretože už pri prvom pripojení toho iPadu neplatíš, ale už tam máš možnosť, respektíve už tam Apple od teba vyžaduje pri samotnej aktivácii tohoto produktu vyplniť svoje osobné údaje, čo sa týka aj údajov vašej kreditnej karty, takže... S týmto kreditku nepotrebujete. OK, ale... No, vieš, mne to prišlo, zapol som to a vedelo to všetko. Jasne. A zadarmo. Jasné, ale zober si, ktorý človek bez kreditky by si nie taký prístroj zrobil. No tak asi to nie je určené do horné, dolné, niekde pod Tatrami však. Všetky ďalšie aplikácie sa dajú krásne stiahnuť z App Store. App Store je proste samotný systém, ktorý veľce dobre funguje a bol veľce dobre postavený, čo sa týka stránky vývojárov, ale aj Apple. Apple je ziskový, vývojári sú ziskoví, to znamená, všetci sú usmietí a šťastní. Áno, len užívateľ konečne platí však. Len užívateľ konečne musí za to platiť. No. Čiže TAP k vám príde s Androidom, s kompletnou softwarovou výbavou, vrátane dokonca čítačky, alebo teda skôr prehľadača dokumentov, ktorý dokáže editovať, je to nejaký Office, Think Free Office. Čo je na škodu? Na úvodných dvoch obrazovkách, ktoré budete vidieť hneď po rozbalení, sú tri ikonky, ktoré robia to isté, pretože neviem prečo Samsungáci sa dali ikonku zvlášť na Google Maps, zvlášť na Google Places a zvlášť na Latitude. Dobre, sú to odlišné aplikácie, ale prečo majú mať tri ikony? S tým súhlasím, nie? Ďalej. My tu máme len jednu ikonu, volá sa to mapy a ovláda to len Google Maps. No fajn, dobre. Takisto je tu predinštalovaný YouTube, čo poteší každého slovenského čitateľa, nejaký zlatý fond SME, kde si viete prečítať historické knižky. A ešte ak môžem tým mapám, má to niečo ako GPS príjmač? Má, samozrejme, že má. Výhodovú tabu je obrovská konektivita, pretože nielen cez GPS, ale aj cez Wi-Fi sa vie pripojiť vlastne hockám, ale čo obsahuje najvyššie oproti tejto tvojej hračke, je slot na SIM kartu, čiže vieš byť internetový vlastne hoci kde máš telefónny signál. Jasné, ale preto sú tu dve varianty, jasné, preto je tu ten iPad 3G, preto je tu ten iPad Wi-Fi, ale to znamená, že je to odselektované. Zatiaľ, čo Samsung to vyrába všetko naraz, hej, za cenu porovnateľne oveľa nižšie. 400 eur. 400 eur, hej, čiže... 16 GB verzia. Čiže porovnajme si to isté, hej, 16 GB variant bez žiadnej mobility, dá sa povedať, má to v sebe len Wi-Fi a nehodíte do toho SIM kartu, nerozšírite to a vyhodíte za to 500. Áno, na druhej strane s týmto môžete ísť po diaľnici v jednej ruke a pozerať YouTube a v druhej ruke volant, neodporúčam. Čo sa týka kupovania aplikácií, užívateľe Androidu samozrejme vedia ako na tom, klasický market. Android vám do pamäte implicitne vkladá všetky aktívne aplikácie,
dá sa vyťahnuť ikonka priamo na plochu, kde sa vám zobrazia aplikácie, ktoré simultánne bežia cez multitasking. Treba ich ukončovať, pretože keď sa pamäť zahltí, jednak to rýchlejšie požiera kapacitu batérie a jednak spomaluje samotný tap. Existuje tu niečo ako aktívny multitasking, tak ako si ju vieme predstaviť z počítača alebo... Existuje, pustí si prehľadač, stačí podržať tlačítko domčeka dlhšie, zobrazia sa mi nedávno spustené aplikácie, kde spustím poslednú napríklad bežiacu, ktorá si pamätá stav, no nie každá aplikácia si pamätá stav, napríklad hru, pokiaľ vypnete niekde v strede, tak po návrate späť, jednoducho nebude v pamäti, budete musieť hrať od začiatku. To znamená, že len tie aplikácie, ktoré sú tam natívne dané, si pamätajú svoju históriu? To nemyslím, pretože aj Opera si pamätá svoju históriu. Čiže je to nejaká funkcionálna kodenie aplikácií, jasné. iPad má klasický multitasking, tak ako ho poznáme z iPhoneu, 3GS, 3Gčka, iPadu prvej generácie. Dvojklikom sa prepnete do multitaskingu, jednoducho prepnete na aplikáciu. Aplikácia je stopnutá tam, kde ste ho nehali, môžete pokračovať v hraní, v prezeraní, v počúvaní hudby. Čiže bum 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 a funguje to. Fajn. Poďme ďalej. Fotoaparát. Fotoaparát. Už sme spomínali, že na iPad je dosť zúfalý. Samsung Galaxy Tab obsahuje 3,2 megapixel s autofokusom, s presvedčovacou LED diodou. Na zaujímavé fotenie to nie je, ale ako rekreačne s tým partiu pri partičke po okruhu odfotíte úplne bez problémov. Ako fotky môžeme zobrať, ukázať pár, ktoré boli vytvorené týmto fotoaparátom, ktorý má uzavierku pomerne dosť dlhú, ale napriek tomu tab nie je dimenzovaný na to, aby bol fotoaparátom prvoplánov, takže vieme to zhodnotiť. Toto je. S akým príslušenstvom príde k tebe iPad? iPad príde v takej peknej malej krabičke s tým, že nájdete si tam navyše pripájací kábel do USB, nabíjačku, samozrejme s EU koncovkou a jednoduchú dokumentáciu, ktorá sa skladá z týchto troch častí. Jedna je taká jednoduchá vizitočka, kde nájdete len informácie, ako si stiahnuť ďalšie informácie. Samozrejme potom len dôležité upozornenie, ktoré tam musí byť, plus známe ja, bločka na auta, jasný. Samsung k vám príde v malinkej škatulke, kde po rozbalení tu nejde bezprostredne tablet, vo folii, po odkliku úvodnej stránky sa vám zobrazia asi najhoršie slúchadlo na svete, pretože nedržia v ušiach a náušníky sú neskutočne meké. Nabíjací kábel, ktorý môžeme si ako všimnúť, je až príliš podobný s tým mekáckým. Povedzme, že je to kopie jednak jednej. Áno. A nabíjačka, ku ktorej môžete pripojiť vlastne konektor, aký chcete. Ako vidíte, tiež kopie jednak jednej. Je to veľmi dobrý patent, naozaj minimálne tie koncovky podľa krajín. Jednoducho odpojíte, pripojíte, ako potrebujete. Hej, čiže klasická konektivita cez USB, viete to napájať samozrejme aj cez počítač. Apropo, po pripojení Samsungu Galaxy Tab k počítaču, musíte stiahnuť Samsung Keys ako ovládací software, pretože bez neho sa nepohnete, nespravíte s tabletom absolútne nič, nezobrazí vám dokonca ani ako externé zariadenie, čo je na škodu. Apple týmto neduhom netrpí, pretože každý jeden užívateľ, ktorý potrebuje používať svoj iOS prístroj, si musí nainštalovať ten iTunes, či chce alebo nechce, iný spôsob synchronizácie tu nie je. Poďme si narovno, iTunes pre Windows patrí medzi tie zlé softvery, že? Čiže ako pre kovom vekácii sme s neho neskonale nadšení a máme ho neskonale moc radi, pretože je to naozaj veľmi dobrý prístroj, ako synchronizovať všetko. No dobré, ale povedzme si, že tí, čo majú Windows a používajú jablčkové zariadenie, povedzme, nie sú najšťastnejší s ním. iTunes si zhania. Dobre, Martina, aký máš svoj názor na bežné používanie tohoto prístroja? Tam je skvelý, pretože vydrží na batériu 7 hodín, čiže reálne dokážem jasným fungovať 3-4 dní každý večer. Koľko si mal možnosť byť s niekoľko, za koľko ti zrastol z rukou? Behom toho, kde si na človek zvykne, je to neskutočná pomocka pri poradách, kde treba riešiť veci napríklad online, stiahovať mapy povedzme, alebo prezerať PDF dokumenty. Viete sa medzi sebou podávať, je to ľahké, necelých 400 gramov. Malinké 7 palcov, to znamená, že ho vie chytiť takto, čo túto veľkú vec neviem. Prezeranie webu je skutočne pohodlné, pretože čítať bežné články niekde na smečku alebo u nás na PCSK sa dá aj na mobile, ale tento displej na tom
dostatočne vhodný. Fotiť samozrejme s tým nie je možné. Zaznamenávať si textové dokumenty počas prednášok napríklad nie je pohodlné, pretože písať na tom dá sa, ale napríklad Android trpí známym neduhom, že neobsahuje diakritiku, čiže oficiálne maily nie je možné posielať. Na druhú stranu, na bežný chat, nejaké ICQ a podobne, je to vhodné. Konektivita je strašne super, pretože vďaka SIM-karte viem byť online kdekoľvek a kedykoľvek. Stačí mi telefónny signál, nepotrebujem žiadnu Wi-Fi ani žiadne iné externé zariadenie. Čiže asi tak, display je dostatočne kvalitný, aj keď to teda nie je Super AMOLED, ale je vynikajúci. Obsahuje samozrejme aj vnútornú kameru pre Skype, dá sa aj to. Ja som celkovo s môjim iPadom veľmi spokojný, používal by som ho každodenne. Jediná nevýhoda je potom prechádzať z takého veľkého prístroja na niečo menšie, jablčné, to znamená na iPhone, pretože ako náhle týždeň používate ten iPad, je to pre vás hlúposť písať na tej malej klávesnici a robiť s tým. Jednoznačne jeho veľkosť je jeho výhodou, ale aj jeho nevýhodou. Tých 800 gramov je už lepší kompromis oproti predchádzajúcemu iPadu. Aj tá tenkosť je už lepší kompromis, pretože oveľa lepšie drží v ruke, lepšie sa vám s ním číta, je pohodlnejší, nerezžú vás ostré hrany do ruky. Fotoaparát neodporúčam používať, odporúčam ho používať len pri skypovaní, facetimovaní, ale veľce dobrou výhodou a naozaj obrovským krokom správnym smerom je použitie aplikácií. Medzi dôležité aplikácie patria napríklad Pages alebo Kino, to znamená, že môžete si vytvárať svoje dokumenty typu PPT, teda Kino, prezentácie, alebo samozrejme až po zakúpení, alebo písať dokumenty, kde chcete, ako chcete. GarageBand, ktorý poznáme z iLife balíka, alebo iMovie si môžete taktiež stiahnuť už priamo od Apple na iTunes Store. A horúca novinka k tomuto iPadu je tzv. Smart Cover. Smart Cover je nejaké prekrytie čisto displeja, ktoré slúži na ochranu displeja pred poškriabaním. Je to taká stvrdená doštička, ktorá má na strane magnety. Vie sa poskladať samozrejme, vie slúžiť teda ako istý stojan alebo ako nejaký držiačik toho iPadu. Veľmi easy pre bežného Američana. A jednoducho naozaj s magnetmi len klipnete a máte ho pripojený, môžete ho používať. iPad sa vám samozrejme uspí automaticky. Jednoducho to zložíš, len to poskáš do takého kvázi trojuholníčka, voilà, položíš, to je jedna vlastnosť, druhá vlastnosť, ako nám chceš ísť pozerať filmy, jednoducho ho preklopíš. Tak toto je vynikajúca. Čiže nepotrebujem žiadnu docking station. Nepotrebuješ doslova opisovať, čiže stačí vám jeden smart cover a ste vystaraní. Toto je fajn vec. Koľko stojí smart cover? Smart cover je ako voliteľné príslušenstvo, to znamená, že nedostávate ho v balení, počul si hneď sa zámkov. Môžete si ho kúpiť, sú dve varianty, buď kožená varianta, alebo teda poliuretánová varianta, tá najlacnejšia stojí $40. Čiže 50 eur v Európe. Zrejme, alebo cenejšie. Dobre. Čo viac dodať na záver? Azda len, aby spor medzi Samsungom a Apple... Dopadol dobre, aby veľa uradníkov za to nebolo vyhodených zo svojej pozície. Rozdielnosť prístrojov si viete porovnať aj teraz, naopak rozdielnosť príslušenstva je evidentná. Jednoznačne sú to prístroje určené pre dva rôzne segmenty. Pre rôzne skupiny ľudí, jednoznačne, pretože nevidím dôvod, prečo by si Windowsák mal kupovať iPad 2. A nevidím dôvod, prečo by si užívateľ Macu mal kupovať Samsung Galaxy Tab. Cena zariadenia je 400 eur. Cena zariadenia je 500 eur. Ale jednoznačne im predpovedáme veľmi dobrú budúcnosť, hlavne čo sa týka kúpy schopnosti. Sú to produkty, ktoré sú schopné sa na dnešnom trhu uživiť a jednoznačne užívateľe po nich budú siahať a budú ich kupovať. Ostáva len dodať, že Samsung prišiel už na trh s novým tabom, s tabom bojkou, ktorý veľkosťou pripomína iPad 2 a je teda určený pre rovnaký segment. Keď k nám príde, bude určite recenzia. Majte sa krásne, prajem vám. Dovidenia.